OK, čaute lidi od tohto videa. OK, máme tu splnených 1000 ego, ale ešte predtým som vám chcel povedať, že dneska si ideme vyskúšať, či fungujú hacky, ktoré sú na YouTube, TikToku, Instagrame, všade, na ega. Že či to funguje, že či tam je 100% na legendary. Takže my si ideme vybrať 25. Let's go. Idem sa pozrieť, máme 1027 bajt a za chvíľku by sme to mali mať. Takže v shope tu máme daily free, to si bereme a ideme sa na to vrhnúť, takže ja si tu iba vyberiem tieto veci, odohrám 2 hry a potom sa uvidíme. Takže zatiaľ. Čau. OK, prvý máme a na druhý win som sa rozhodol, že vám dáme timelapse, takže let's go. A idem vám s tým dať timelapse, takže zatiaľ čau. OK, hráte a ego. Takže malo by to byť doľava, doľava, dole, dole. Doľava, doľava, dole, dole. OK. Teraz doľava, doprava, dole, dole. Doľava, doprava, dole, dole. Dole, dole, dole. Hore, doprava, dole. Skončili sme na OK, cool pin. Skončili sme na 3. Neviem prečo to nefungovalo. Možno, neviem, asi to nefunguje. Lebo tak bolo by to dosť, akože teoreticky blbosť. Ale už si to šetrím na opening, ale ak by ste si to chceli vyskúšať aj vy, tak je to doľava, doľava, dole, dole. To je prvý krok. Druhý krok. Doľava, doprava, dole, dole. Tretí krok. Dole, dole, hore, doprava, dole. Štvrtý krok, doprava, doprava, hore, dole, doľava, hore. Takže určite si to vyskúšajte aj vy, či vám to bude fungovať. A ja vám tu dám ešte timelapse a skúsime ešte to jedno vajce urobiť, takže dám som zatiaľ timelapse. Ideme to vyskúšať aj na toto druhé, takže doľava, doľava, dole, dole. Doľava, doprava, dole, dole. OK. Dole, dole, hore, doprava, dole. Takže ľudia, dvakrát mi to skončilo na 3. tomto ťahu. Takže vyskúšajte si to aj vy. A ja si myslím, že by to pre toto video mohlo byť všetko. Takže zatiaľ čau.